že on nešoféroval. Vodiča sme našli v bezvládnej polohe, opretého o volant. Po otvorení dvier sa našťastie prebral, nekrvácal a postavil sa na vlastné nohy. Nežiadal nič, len chcel ostať sám. To ako môžete takto jazdiť? Ja som nejazdil. A kto teraz ste vyšli von z auta? A kto jazdil, teraz ste vyšli von z auta? Hej, ale bolo tu jeden chlap som mňa. Keď som videl, čo robil, tak som sa iba otočil a no to... Ja neviem, no. Kde sme vlastne? Sme pri rádke. Po tom, čo si tento muž vykonal svoju potrebu pri havarovanom aute, nás a policajtov presviečal o tom, že on za volantom nesedel. Čo sa vlastne stalo? Ja neviem, ja som spinkal. Som spinkal vedľa, ja som... Kosti. Ja som bol vedľa šoféra. Že vy ste nešoférovali. Čím bol muž triezvejší, tým viac sa sťažoval na bolesti miestami hovoril nezrozumiteľne a potom to opäť na neho prišlo. Triezvy to nebol. Na základe dýchovej skúšky bolo vodiča zistené 0,74 mg alkoholu, čo je viac ako 1 promile. 0,74 mg alkoholu.